Zaprásil gumnové čača, otvárá mu dvere k výkazu. Stál sa zázrak, aký zázrak, pán Celsius za svoje pistulou. Práve hlásí, mám prvý jarný 20 za tolou. Fajolo. Fajolo. Potom si na skriňu napíše čiarku. Jeden zbiera ruky, druhý píše na skriňu čiarky. To je ryba. Apoštola. Nie druh, nie je jasnej cesty. Stáť, pozor, hodí. Ty, Holandian. Už nie si na Holandiana, ale budem ťa tak volať. Ty si kader, márnosť. Fajala. Pozri.